Ahojte, dneska som tu s Veronikou, ktorá si dneska pridala svojho psíka do našej databázy psidarcoviakrvi.sk. A mňa by zaujímalo, že čo ťa Veronika inšpirovala, aby si sa pridala? Asi taká osobná skúsenosť, negatívna osobná skúsenosť, kedy môjho vlastného psa zrazilo auto. A vtedy som sa strašne zlákla, že či to zvládne, či to prežije, či to neprežije. A veľmi som sa bála, že ak bude potrebná teda transfúzia krvi, či nájdeme vhodného darcu. Čiže myslím si, že keďže mám vhodného psíka, čo sa týka veku aj váhy, a aj povahy, že tie odbery zvládne v psychickom pokoji, tak som sa rozhodla, že prečo nie, je taká možnosť. A keď by sme mohli pomôcť nejakému psíkovi v rovnakom stave, život ohrozujúcom, akom bol pár rokov dozadu White. Jasné. Ako osobná skúsenosť je určite silný zážitok a človek určite chce pomôcť, keď môže. Chápem. Veronika, ty si mi predtým hovorila, že sa venuješ aj kanisterapii a mňa by zaujímalo, že čo to je tá kanisterapia. Tá kanisterapia vlastne využíva, tak úplne, že v skratke definícia je, že sa využíva pozitívne pôsobenie psa na človeka, na jeho psychickú, fyzickú pohodu. Vlastne záleží od toho, že čo chceme tými stretnutiami dosiahnuť, akých máme klientov a potom postupne takými čiastkovými cieľmi sa dostaneme k tomu hlavnému cieľu. A vlastne spolupracujeme tam s tým psom. Ten pes je také prepojenie medzi mnou a medzi môjim klientom. Robíme takú kooperáciu, aby vlastne chcel ten klient so mnou spolupracovať. To je jedno, či je to detský klient, dospelý klient, senior. Vždycky sa to snaží vlastne prispôsobiť danej diagnóze. OK, kto býva tvojim klientom alebo vašim klientom? My máme také širokospektrálne zameranie. Vlastne ja som vyštudovaný fyzioterapeut. Gro mojej práce bolo s deťmi, takže aj som si tie deti tak najviac ako keby obľúbila, aj najviac k nim našla cestu. Máme detičky na spektre autizmu, máme detičky s rôznymi genetickými diagnózami, s detskou mozgovou obrnou, vlastne také rôzne diagnózy. Máme ale aj zdravé deti, chodíme robiť programy aj do škôlok ku zdravým deťom, kedy vlastne máme taký program, kde učíme deti, ako pristupovať k psíkom, kedy hladkať, ako hladkať, rôzne situácie, také modelové si tam ukazujeme a potom robíme aj aktivity so psíkmi, kedy vlastne tie deti rozvíjame len po nejakej motorickej stránke, bez nejakého veľkého hlbšieho cieľa, ale vlastne tak všeobecne. Všeobecne aktivitky, stretneme sa na 45 minút a deti vlastne pracujú so psíkmi. Takisto celý čas tam prebieha vlastne aj nejaké odbúranie strachu, odbúranie frustrácie, nejakých fóbií a taká pozitívna motivácia ku kooperácii aj s dospelým človekom, ale aj samozrejme celú tú dobu dohliadam na správny prístup ku psíkovi, aby bol vlastne dodržaný welfare psa. Aby ten pes pritom netrpel, aby to dieťa nebralo toho psíka ako hračku, môžem si robiť čo chcem, ale aby to dieťa sa vlastne už od začiatku učilo správnemu prístupu a tým pádom aby sa predchádzalo nejakým zranením. Takže zameranie také širokospektrálne. Chodíme aj ku seniorom, ale tých mám už menej, skôr na tie deti sa špecializujem. OK. Keby som teoreticky chcel začať s kanisterapiou, aký by mal byť ideálny psík, aby mohol byť dobrým kanisterapeutom? Psík vlastne môže byť rôznej rasy, ani nemusí mať žiadnu rasu, môže to byť kľudne aj utúkač. Môže byť rôznej veľkosti, malý, veľký, to je úplne jedno, nie je to podstatné. Dôležité je, aby mal dobrú povahu, v tom zmysle, že má rád kontakt s inými ľuďmi. Mal by vyslovene až vyhľadávať kontakt s cudzými ľuďmi, aby si vlastne aj ten pes to stretnutie s tým klientom užil. Že je pozornosť na ňom, že môže s niekým spolupracovať, že je za to odmeňovaný. Čiže najdôležitejšia je tá povaha, tá priateľská, ovládateľná, určite aj poslušná, musí poslúchať ten pes. Ale v tej danej kanisterapii alebo v tých intervenciách s asistenciou psov, lebo nie všetko je terapia, je vlastne pes, by som si dovolila povedať 20%. 80% tam urobí ten vodič toho psa, ten intervent, ktorý vie, ako má tú hodinu viesť, ako si má ošefovať psa, ako si má ošefovať klienta, čo chce dosiahnuť, ako to chce dosiahnuť. To je asi také gro, že veľa psíkov by bolo vhodných, ale ten vlastne intervent si musí aj strážiť reč tela psa, či tomu psovi nie je niečo nepríjemné, či fakt je šťastný v tom kontakte s tým cudzým človekom. Aký vplyv má kanisterapia na človeka? Tých vplyvov tam je viacej. Určite viacej. Tým najhlavnejším by mala byť teda motivácia. Motivácia k nejakej činnosti, ku spolupráci, ku kooperácii s tým druhým človekom.
Sú tam potom ale aj také vlastne procesy, ktoré človek sám nevie ovplyvniť, idú automaticky. Napríklad vyplávanie endorfínov, tých hormónov šťastia. To máme vlastne tak prirodzene v sebe, že sme biofili a ten pohľad na tie zvieratá nás tak ukludňuje. Takže samozrejme tam prebiehajú takéto kvázi mimovoľné procesy na tej hormonálnej úrovni. A potom určite tam funguje aj vlastne s prepojením tej psychiky aj tých hormónov vlastne aj ako keby normalizácia tých fyziologických funkcií, ako je tlak krvi, cukor v krvi, dých, puls a všetko toto. Častokrát sa vlastne stane, že ten psík s tým klientom sa úplne vyrovnajú, dostanú sa na rovnakú úroveň. Ak má niekto vysoký tlak, tak kontakt s tým som ho môže ukludňovať, môžem mu ten tlak znižovať. Ja som mala minula napríklad taký zážitok, že prišlo ku mne dievčatko na intervenciu polhodinovú, cukrovkárka, mala cukor vysoký 12, sestrička ju nechcela pustiť na to naše stretnutie, nakoniec dievčatko išlo a bez pichnutia inzulínu jej ten cukor klesol na 7. Norma je 3,4 až 5,6, hej, čiže nebola to úplná norma, ale výrazne ten... jej to kleslo, čiže kvázi nemusela si dať takú veľkú dávku toho inzulínu, hej, aby bola v pohode. Všetko sa to uhralo vlastne za tú polhodinku, za to stretnutie, pritom ja som o tom ani nevedela, iba som vedela, že teda meškali, že ju nechceli pustiť, nevedela som, čo sa deje. A potom prišla za mnou pani učiteľka, že tá sestrička bola z toho úplne nadšená, že jej zmerala cukor po tej kaniske a bol nižší. Nebolo to ani cieľené naozaj, akože stalo sa mi to tiež prvýkrát, nemám to odsledované, ale bol to veľmi dobrý efekt. A môže sa kanisterapia obrátiť aj proti tomu psovi, že vlastne prenesie tie negatívne nejaké niečo z toho klienta vlastne na seba? Môže sa niečo také stať? Môže sa to stať, závisí to vlastne od vnímavosti toho psa, ale aj od vnímavosti toho interventa. Môže sa stať, že ten pes toho vyhorí, samozrejme, ak nemá dostatočný ventil v tom voľnom čase, ak má strašne veľa klientov, robí veľa hodín do dňa, robí každý deň, alebo je na ňo teda tá intenzita tých stretnutí moc vysoká, tak áno, môže sa stať, že ten pes prestane to chcieť robiť, prestane vyhľadávať kontakt, začne sa možno brániť, začne dávať tomu svojmu majiteľovi najavo, že toto už nie. Ak to ten majiteľ neprečíta, alebo si to nevšimne, ten pes sa môže začať sám brániť, hej? Čiže môže to skončiť vlastne zle útokom. Môže sa stať ale aj také, napríklad často máme klientov s epilepsiou, veľa psov to vie vycítiť, keď ide prísť ten záchvat. Niektoré psy znervóznejú, začnú rýchlejšie dýchať a odchádzajú od klienta preč. Niektoré psy, ktoré sú na to zvyknuté, ostanú. Ale mne sa stáva s Eliškou, nie, ale s Happynou, čo mám ešte vlastne doma tretiu sučku. Ona, keď mám dieťa epileptický záchvat, vždycky tam leží, robí to úplne spontánne, že chce to dieťa pripučiť. Ja vždycky len dávam pozor, aby ho teda dieťa nepobúchalo, nepokopalo a tak v rámci toho záchvatu, keď má tie tonicko-klonické krče. A vlastne po tom záchvate, keď to dieťa začne už normálne dýchať a vnímať, tak sa Happy postaví a vždycky odchádza od nás preč a ide sa tam otriasť. Čiže ona ako keby tú energiu, čo na ňu naskáče, ide potom vyklepať niekde mimo nás, chvála Bohu, nie na nás. A čo sa ešte stáva v takej ako keby domácej terapii, pri majiteľoch, ktorí majú svojho psíka, majú veľmi také blízke puto, úzky vzťah, tak sa môže stať, že ak ten majiteľ ochorie napríklad na rakovinu, že má nádorové ochorenie, tak častokrát sa stane, že ten pes to vie stiahnuť na seba. Hej. Majiteľ sa môže potom vyliečiť a môže sa stať, že ten psík odíde. Takže áno. Veronika, je potrebné chodievať s psíkom, ktorý robí kanisterapiu, častejšie na vyšetrenia? Určite áno, určite treba. Tým, že vlastne je to určitá forma stresu pre toho psa, tak vlastne aj tie stretnutia, tie intervencie s tým klientom môžu byť preňho náročné, respektíve sú preňho náročné, je to pre toho psa vyčerpávajúce. A ak ho preťažujeme, ak sa teda stane, že ten pes je fakt v tej interakcii nad svoj limit, môže sa stať, že sa mu rozhádže napríklad hormonálna sústava. Čiže napríklad naozaj taký odber krvi je úplne bežná prax u kanisterapeutických psov. Nie len v zmysle tom, či je on zdravý, či má tie hodnoty také, aké má mať, ale aj v zmysle v tom, či nemá nejaké prebiehajúce ochorenie, zápalové ochorenie, zvýšený počet bielých krviniek a tak ďalej, aby sa vedel, že ten pes je teda v absolútnom poriadku a že nie je ohrozený ani ten klient nejakou zónozou, nejakou chorobou, ktorou by sa mohol on teoreticky nakaziť od toho psa. Čiže určite odbery krvi, sono, kontrolné rentgeny, vyšetrenie stolice a všetky tieto veci, ktoré sa vlastne posielajú do labákov a vlastne na základe tých výsledkov ja potom viem, či pes je OK, či nemá náhodou nejaké ochorenia. Takže určite je potrebné
vyššia kontrola veterinárna u týchto psov, aby boli aj tí klienti. Čo s Eli vlastne robí dokonalého darcu, pretože keď je zvyknutá na veterínu, tým pádom ako nepanikári a podobne aj kľudná počas odberu a tak. Áno. Snažíme sa tu viesť teda pozitívne, aby ten pes mal pozitívne zážitky z tej veteríny, aby tam nedošlo možno k nejakému stresu, nejakej zlej skúsenosti a tak ďalej, ktorá by ju mohla potom ako keby cúvnuť alebo vrátiť späť, že by tam nechcela chodiť. Takže vždycky chodím vybavená milión famoskov a tak ďalej, aby ten pes to mal v hlave, že super, idem sa nažrať. Nejdu mi odoberať krv, nejdu ma tam trápiť, idem sa nažrať. Ale samozrejme chce to aj dlhý tréning doma. Chce to trénovať vlastne to, aby ona v pohode udržala labku, aby si nehala labku vyholiť, šítať labku, aby nebola citlivá vlastne na tie dotyky. Pretože aj ako keby tie negatívne skúsenosti z tej veteriny sa môžu potom preniesť na tej terapie, na tie stretnutie a môže sa stať, že klient ju chytí za labku a ona si to spojí s tou situáciou nepríjemnou na veteríne, mohla by negatívne zareagovať. Takže ja musím vždycky ošéfovať to, aby ona psychicky bola v pohode aj na tej veteríne, aj pri tom odbere, aj pri tom akomkoľvek vyšetrení, aby vlastne si nezapamätala ten negatívny zážitok, ktorý ho potom vyradil kvázi aj z tej práce. Tie kanisterapeutické psy sa musia aj testovať každé 2 roky, či tam nedošlo k nejakej zmene povahovej a zmene správania, či je stále ten pes vhodný na tie intervencie, na stretnutia s klientami. Takže musím byť veľmi opatrná v každodennom živote, čo sa týka takýchto zážitkov a skúseností. A veterína k psíčkárom proste patrí. Určite. Veronika, veľmi pekne ti ďakujem za všetko, čo robíš. Je to naozaj úžasné a myslím si, že môžeš byť vzorom pre mnoho ďalších ľudí. Ďakujem. A chcela by si niečo na záver odkázať divákom? Chcela. Ak majú vhodného psíka, ktorý je naozaj dobre motivovateľný na žrádlo, na hráčku, na odmeny, majú fakt krásny vzťah medzi sebou, majiteľ a pes, nech rozhodne do toho idú. Môžu fakt pomôcť veľa psíkom. Tých darcov si myslím, že nie je toľko veľa. Každý darca je dobrý v takých kritických situáciách. Čiže ak je to psík, ktorý to zvláda, ktorého vieme namotivovať, s ktorým to vieme natrénovať a má veľký potenciál byť dobrým darcom krvi, nech sa toho neboja, nech to skúsia. Ten pocit určite stojí za to. Keď vám niekto napíše potom správu, že ďakujeme, že váš pes zachránil nášho psa, tak určite sa s tým veľmi dobre zaspáva. OK, ďakujem ti veľmi pekne, bolo to úžasné. Aj ja ďakujem.